Čaute všetci, Sokry alias ForexRel vás zdraví pri tomto novom dnešnom videjku. Dnešné video točím v podstate po roku neaktivity, kedy som žiadne video netočil. Dnešné video točím hlavne z toho dôvodu, že som spustil akciu. Spustil som akciu na online kurzy, ktorú máte možnosť aktuálne vidieť, avšak dnešné video má byť a bude aj o niečom inom. Ako máte možnosť vidieť aktuálne, som trošku v inom prostredí, ako ste boli zvyknutí doteraz a vidieť tu nejaké RF. Veľa z vás, ktorí ma sledovali a ktorí ma sledujú v podstate aj poslednú dobu, tak vedia, že svoj čas, v podstate 90% času venujem posledný rok projektu Rebels Funding. Rebels Funding je projekt, ktorý v podstate hľadá šikovných traderov, hľadá traderov, ktorí budú obchodovať s našim kapitálom alebo kapitálom našej firmy. A za tento krátky čas sa nám podarilo nájsť už veľa šikovných obchodníkov a v podstate k dnešnému dňu pôsobíme už vo viac ako 160 krajinách sveta. Avšak, čo je podstatné a čo je cieľom tohto videa, je povedať vám, že veľa obchodníkov je práve zo Slovenskej republiky, z Českej republiky a veľa obchodníkov, ktorí sú veľmi šikovní a ktorí už zarábajú provízie pre nás aj pre seba, tak sú práve ľudia, ktorí prešli jedným z mojich kurzov, alebo teda môjim kurzom. To je jeden z dôvodov, prečo vlastne spúšťam teraz, alebo teda spustil som akciu, ktorá tu ešte v podstate nikdy nebola a už nikdy nebude, pretože je posledná. Po tejto akcii tento projekt alebo teda kurzy Forex Rebels zruším a skončia, pretože jednoducho na nich už nebudem mať čas. Avšak dávam možnosť ešte ľuďom, ktorí ma teraz sledujú a všetkým vám, ktorí ste na druhej strane, zúčastniť sa kurzov Forex Rebel, prejsť si týmito kurzami a naučiť sa obchodovať spôsobom, akým to učím v týchto kurzoch. Ako máme možnosť vidieť teraz po roku, tak vidíme, že jednoducho spôsob obchodovania, ktorý učím a ktorý roky ľuďom vysvetľujem a hovorím, že toto je jedna z ciest a táto cesta funguje, tak sa ukazuje, že jednoducho funguje a je skutočne dobrá. A práve vy ľudia, ktorí ste prešli týmto kurzom, tak máte u nás máte jednoducho jedný z najlepších úspešností. Toto je v podstate dnešné také krátke videjko a v podstate jedno z posledných videí, ktoré natočím takto v slovenčine a ktoré natočím pre tento projekt, ktorý som začal v roku 2015 a ktorý so mnou žil 8 rokov, ktorému som venoval hodne veľa času a pri tomto projekte som našiel veľa kamarátov, veľa spriaznených duší, traderských duší a veľa z vás teraz so mnou v podstate spolupracuje. Tak toto je jednoducho jedno z posledných videí, posledné video, ktoré takto točím a posledné video, na ktorom ma takto uvidíte, pretože potom už jednoducho žiadne videá pravdepodobne nebudú. Na tento projekt, aj keď som s ním 8 rokov žil a bol som s ním veľmi rád a veľmi rád som s vami komunikoval, veľmi rád som sa s vami stretával. Na tento projekt už jednoducho nemám čas. Posledný rok ste mali možnosť vidieť, že som nemal vôbec žiaden čas a v podstate nebudem mať čas ani najbližšie pravdepodobne roky, pretože teraz venujem svoj čas niečomu asi si myslím, že trošku väčšiemu, trošku o level vyššiemu, ale chcem vám dať ešte možnosť zúčastniť sa práve týchto kurzov, v ktorých sa môžete naučiť to, čo som sa ja roky učil a čo som roky učil ľudí a veci, ktoré jednoducho viem, že fungujú, pretože aktuálne u nás obchodníci, ktorí prešli mojimi kurzami, obchodujú veľmi slušne a dobre. Aktuálne teda máte možnosť kurzy získať so zľavou až 60% a naučiť sa obchodovať svojím vlastným spôsobom, so zaujímavými stratégiami, ktorými máte možnosť uspieť
na Forexe, na rôznych ďalších trhoch a ktoré v podstate, ako máme možnosť teraz vidieť a mám možnosť vidieť na štatistikách z celého sveta, sú jedny z najlepších, ktoré u nás obchodujú. Ak prejdete teda týmto kurzom, budete mať možnosť zúčastniť sa potom aj na tom mojom novom ďalšom projekte Rebels Funding a budete mať možnosť zabojovať o náš kapitál a obchodovať s našim kapitálom, s veľkým kapitálom, pretože, ako všetci veľmi dobre vieme, malý kapitál je niečo, s čím sa veľa divadla nahrať nedá a jednoducho k tradingu je nutné, aby ste mali nejaký väčší kapitál, ak chcete trading seriózne, ak chcete robiť trading seriózne, ak sa chcete tradingom nejakým spôsobom živiť, tak jednoducho ten väčší kapitál je jednoducho nutný a práve v tomto projekte, práve v projekte Prop firiem máte možnosť tento kapitál získať a my ako Rebels Funding sme aktuálne jedna z najlacnejších, ak nie najlacnejšia prop tradingová firma a máme našklepnuté k niečomu veľmi veľkému. Budem teda veľmi rád, ak sa uvidíme v kurzoch Forex Rebel a ak sa potom uvidíme aj v projekte Rebels Funding a budeme mať možnosť s vami spolupracovať na dlhodobej báze. Majte sa veľmi pekne, držte sa a čaute.